Skončil sa 12. ročník medzinárodnej tanečnej súťaže pod názvom Liptorent Festival. Na Liptorent Festivale bolo vyše 150 účastníkov z Poľska, z Českej republiky a zo Slovenska. Tanečnej súťaži sa zúčastnilo vyše 150 tanečníc. Pricestovali sem z Poľska, z Českej republiky a zo Slovenska. Keby som to mal zhrnúť, od Prahy až po Prešov. Najmladšia tanečnica bola 8-ročná, najstaršia 66-ročná. Boli tu kategórie amatérske a kategória profesionálov. V tanečných štýloch klasický orientálny tanec, folklór a fusion a ešte jedna špecialitka tribal. Tento ročník zase väčšie počty ako minulý rok, takže verím tomu, že budeme pokračovať v tradícii orientálneho festivalu.